Jar je v plnom prúde a my upratujeme teda nielen v duši, ale vo svojom tele, ale možno aj v našich príbytkoch. A máme chuť, čo to zmeniť, možno sa popozerať aj po nejakých aktuálnych trendoch a presne tak, ako som v úvode hovorila, dnes sa zameriame na obletvary v našich interiéroch a zaujímavé informácie sa dozvieme vďaka tomu, že je tu spolu s nami pani Vladimíra Magová. Vlaďka, vítajte, dobrý deň. Dobrý deň. Tak, ale musím to hneď dať na pravú mieru, pretože ja hovorím, že to je top aktuálny trend, oblitvár, ale vôbec to nie je žiadna prevratná novinka, pretože keď sa trošku pozrieme do histórie, Vlaďka, ako to je s tými oblými tvármi? No, máte absolútnu pravdu, lebo obletvary sa objavovali odtedy, čo nábytok v podstate vznikol, existuje, vyrába sa. Len tak, ako sú trendy v móde obliekania, tak sú aj trendy v tom nábytkárskom. A tie sa neustále vracajú v jemných obmenách. V podstate v starovekej Číne aj v Indii, aj v Egypte boli obletvary veľmi obľúbené. V 20. storočí bolo viacero takých vln oblichtvarov a najnovšie teraz, behom korony a hlavne po korone, po tom roku 2020, je to znova taký návrat k tej mäkkosti, k tej pohode, k tomu kľudu, ktorý ten nábytok vzbudzuje. Áno, a to znamená, že ako keby on na nás pôsobí trochu inak, ako keby sme si ho porovnali s nejakými ostrými hranami alebo s nejakým minimalizmom alebo čímkoľvek, že teda moderné, ultra ostré hrany a obletvary. Ako to vníma človek? Človek to vníma zrakom a ten zrak prenášate vnemy do mozku tým, že tie obletvary vždy v prírode vzbudzovali taký pokoj, bezpečie. V podstate sú inšpirované prírodou. Slniečko je gulaté, vlny morské sú tiež také oblé, stromy sú oblé. Takže človek to má tak prirodzene asi nakúkané v tom oku. A keď vidíte zaokrúhlené alebo organické tvary, tak pôsobí to na ňo tak kľudne. Človek v podstate, keď vôjde napríklad do toho interiéru, tak ten pohľad zablúdi k tomu nábytku a prináša takú pohodu, pokoj, kľud. Áno, ale má to možno ešte aj nejaký bonus navyše, čo sa týka aj bezpečnosti, pretože tam, hlavne pokiaľ máme zvieratá alebo malé deti však, tak tie ostré hrany tiež alebo dokážu... niekoho ako ja, kto sa často trieska do hrán. Áno. Takže aj ten benefit vlastne tej bezpečnosti a ako keby aj estetičnosti zároveň. Dajú sa takéto oblé jednotlivé kúsky dobre navzájom kombinovať? Nie je to príliš limitujúce práve ten oblitvár? Práve, že tie obliny sa veľmi dobre umiestňujú či už do maličkých interiérov, alebo aj do veľkých interiérov. Do menších interiérov, kde máte hranatejšie okná, dvere alebo aj podlahu, vnáša napríklad takýto maličký konferenčný stolík takú útulnosť. Tieto stoliky, tie menšie kruhové, sú aj veľmi vhodné k sedačkám do L alebo do U. To sú vlastne takéto tvary, kde sa vlastne musíte nejak dostať dovnútra tej sedačky, obísť ten stolík a vtedy tieto kruhové zabraňujú tomu, že sa buchnete. Sú dostupné z každej strany tej sedačky. Podľa veľkosti potom si viete zvoliť aj rôzne typy podnoží a podľa tej veľkosti vlastne si viete tú sedačku aj tak nakonfigurovať. A sa mi to páči, že teda keď oblí tvar, tak oblí cugrund, nie len teda tvár stôl, ale samozrejme aj tie podnože, že teda sa prispôsobujú práve tomu trendu, ale môžu to byť aj takéto detaily, ako sú napríklad stoličky, ktoré sú tiež praktické a tiež pohodlné, napriek tomu, že tie oblinky sa tam vyskytujú. Áno, k tým stoličkám, keď ešte sa vrátime trošička do histórie, tak v podstate svetoznámi architekti nenavrhovali len stavby, ale venovali sa interiéru a vznikli rôzne ikonické nábytky. Napríklad u stoličiek je to tulip chair alebo aj tulip table. Je to stôl a stolička. Stôl, ktorý nemá 4 nohy, ale má jednu centrálnu podnož. A stolička, toto není zrovna ona, ale táto tiež je troška taká atypická. A tá stolička mala vlastne tiež len jednu centrálnu podnož. Takže v tom interiéri, keď máte takú zostavu stolu a stoličiek, tak pôsobí to takým povznášajúcim dojmom. Vyzerá to ako keby levitoval ten nábytok a
hodí sa to aj do klasických, ale aj do modernejších interiérov. Nehovoriac o tom, že potom sa s tým asi aj ľahšie manipuluje, čo sa týka upratovania. Ak má stolička 4 nohy, tak kým sa tam dostanem. Takže šetríme čas. Že vidíte, ja hľadám už naozaj výhody teda úplne všade. My teda vidíme aj na ilustračných fotografiách aj veľké kusy nábytku. Napríklad viem si tú oblinu okamžite spojiť napríklad s pohodlnou sedačkou a hneď mám tú asociáciu tej pohodlnosti. Áno, a tie veľké oblé sedačky, oni sú veľmi vhodné aj do väčších priestorov, lebo oni tak harmonicky ukončujú ten prechod medzi tým voľným interiérom a tou sedačkou. Ale zároveň, keď máte menšie kúsky, tak pôsobia pekne aj v menšom interiéri, lebo pôsobia tak útulne. Sa mi to páči, že teda vidíme aj jedálenské zostavy, ale videla som tam aj isté pracovne, ktoré takisto môžu byť. Čiže potom, keď chceme vplývať tak pozitívne možno na kolegov, tak hovoríme o tej harmonizácii a tak ďalej. Vladi, ak teda máme naozaj širokú možnosť výberu týchto oblých kúskov, je dobre už potom ostať im ako keby verný v tom interiéri, alebo mal by to byť len nejaký, že výnimočný solitér oblí a zostávame verní hranám, alebo môže byť naozaj úplne všetko oblé? Je to absolútne na zvážení toho, kto v tom interiéri bude bývať. Lebo my môžeme spraviť tú vec, že vlastne do pekného hranatého interiéru dáte napríklad takýto konferenčný kruhový stolík alebo oválny jedálenský stôl a zbytok zostane klasicky hranatejší, ale zároveň tam môžete pridať napríklad kruhové zrkadlá, oválne zrkadlá. Pod tú jedálenskú zostavu môžete dať kruhový koberec. Takže vy to viete, ten interiér si viete zariadiť tak, aby boli tam tie oblé prvky, ale aby neprevládali. Ale zároveň vôbec sa nemusíte brániť tomu, že budete mať všetko v tom interiéri oblé. Lebo vyváži to tú hranatosť tých okien, tých podláh alebo stien. Kto sa zaujíma o čínske feng shui napríklad. Áno, tam to má tiež svoj význam však. Áno, tam to má tiež svoj význam, lebo tam napríklad ostré hrany, oni tomu hovoria, že vystreľujú jedovaté šípy do toho priestoru. A ten oblý interiér tí Číňania mali veľmi radi, lebo on ako keby nabáda tú energiu, aby pekne plynulo, prúdila okolo toho nábytku a eliminuje tieto ostré šípy. Predstavte si. A čo sa týka možno aj takých moderných dizajnov, aj tu máme takú krásnu, aby som povedala, že je to taká moderná stolička a tiež sú tam tie oblinky. Čiže čo sa týka tých materiálov, možno návrhov, dizajnov alebo redizajnov, snúbi sa to s akýmkoľvek napríklad materiálom alebo niečím podobným? Áno, my čo tu máme v štúdiu, tak tu máme na ukážku dve stoličky, ktoré sú obidve kože. Pritom ale táto koža je anilinová, je jemňučká, je mekučká tá stolička. Je to podľa mňa najpohodlnejšie sedenie, v ktorom som ja sedela osobne. Táto stolička je tiež pohodlná, ale už tak troška ináč, lebo je to koža pigmentovaná, je tvrdšia a je upravovaná tak, aby vydržala. V podstate aj toto je koža. Áno. Takže čiže aby to malo naozaj takú tú svoju životnosť. A čo sa týka tých materiálov, tak je to úplne neobmedzené u tých oblín. Lebo tuto napríklad vidíme keramickú dosku týchto stolíkov, ktorá môže byť či už lesklá alebo matná. Ale vy tam môžete použiť mramor. Kto má rád masívne drevo, tak krásne oblé nábytky sa robia v masívnom dreve. Alebo v dýhe, alebo aj sklenené. Ten, kto nemá rád tie ťapky na sklách, tak už sú teraz také sklenené povrchy, ktoré sú s úpravou proti týmto ťapkám. Takže vlastne môžete na ten stôl šahať, nezostanú tam tlačky. Takže tých možností je strašne veľa. Áno. Vlaďka, myslím si, že aj v rámci tých fotografií sme videli mnohé inšpirácie naozaj teda, ako sa naladiť na tie oblinky. niekde tie obliny veľmi nerady, hlavne my ženy počúvame, ale tu boli prínosom, lebo naozaj dokážu teda zútulniť a zjemniť ten náš interiér, alebo teda priniesť tam nejakú pohodu, čo sme tiež skloňovali. Takže úplne super si myslím, že zostaneme im verní a teda nech sa tomu trendu, ktorý sa niekoľkokrát už opakuje, darí aj ďalej. Takže ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. No a my budeme